Dobrý deň, prajem. Predstavím vám Benimar Tesoro 488. Vozidlo je určené pre 4 ľudí. Poďte, ukážem vám. Auto má miesto na jednu plynovú fľašu, keďže kúrenie má dieselové. Tá plynová fľaša slúži potom už len na varenie, teplú vodu a sem tam na chladničku. Máme tu WC kazetu, asi každý pozná. Do garáže je z dvoch strán. Tu je prístup do pomerne vysokej garáže, kde vám vojde absolútne všetko, čo potrebujete na dovolenku. Garáž je vždy vyhrievaná, má zásuvku na 220 V, 12 V a je kompletne nasvítená. Ukážem vám z druhej strany garáž. Tu má dvere ešte vyššie, čo vám umožňuje buď si dať teda predmety štandardnej veľkosti ako z druhej strany, ale tu je možné vyklopiť dosku a uložiť kľudne aj lyže alebo snowboard. Prípadne, keď neukladáte veľké veci, tú dosku necháte dole a máte k dispozícii obrovský priestor vo vrchnej časti na veci, ktoré vyťahujete len sem tam. Tesoro má nový zadný nárazník, ako ste videli. Už má štandardne cúvacie senzory, cúvaciu kameru a už namontované lišty pripravené na montáž nosiča bicyklov. Štandardne má Tesoro ročník 2025 široké vstupné dvere 70 cm. Sú s centrálom a s okienkom. Sme v jednopriestorovom vyhotovení vozidla, kde máme obrovské sedenie, stôl, posunieme do tej polohy, ako potrebujeme, vieme ho otáčať, vieme ho preklopiť. Takže keď potrebujeme chodiť, môžeme si ho preklopiť. Je tu voľný prechod na sedadlo vodiča, ktoré je samozrejme otáčacie. Dve sedadlá za jazdy sú vpredu, ďalšie dve sa vyklápajú. Tieto madrace majú samozrejme svoje miesto, ale teraz ich len rýchlo uložím bokom, aby som vám ukázal sedadlo. Sedadlo je vyklopné, má niekoľko polôch, má izofixy a má samostatné madrace s opierkou hlavy, kde si sadne potom pohodlne, kľudne aj dospelý chlap, alebo teda dospelý človek a môže si aj nohy vyložiť hore. Je tu trojbodový bezpečnostný pás. Vozidlo má veľkú kuchynskú linku, kde máte dostatok odkladacieho priestoru. Máte tu navyše ďalšie rozšírenie, či už na nejaký kávovar alebo ďalšie veci na odloženie. Veľké vetracie okno, skrinky, bohato dimenzované, s poličkami, nasvietené z vnútornej strany. Dole je veľký šuflík, vojde sa vám tu naozaj absolútne všetko, s mäkkým dojazdom, k dispozícii zásuvky, ďalšia odkladacia skrinka na hrnce a podobné veci, čo potrebujete. Na druhej strane máme na štandardnú chladničku, má 150 litrov. Dole je chladnička, v hornej časti sa nachádza mrazák. Dole máme ešte ďalší malý kus miesta. Vnútri je blatník, takže viac miesta tam nevošlo. Ideme teda do najzaujímavejšej časti vozidla a to je samostatná luxusná kúpeľka. Tak ako všetky Benimary, aj tu máme k dispozícii na štandardnú sprchu, kde dospelý človek vojde bez problémov, sa osprchuje, zavre za sebou dvere a vyzerá to tak ako doma. Zároveň je k dispozícii veľa miesta na toaletu, absolútne pre každého. Hromada odskladacieho priestoru, či už pod držiakom
papiera, alebo v zadnej časti ďalšie poličky, ďalšie v podstate miesto na uloženie, zavesenie. A teraz idú topky. Je tu veľký úložný priestor, kde si môžete zavesiť, podľa môjho názoru, aj 20 vešiakov. Potom to zasuniete naspäť. Ďalší úložný priestor nás čaká za zrkadlom s veľkými výsuvnými šuflíkmi. Bohato dimenzované. Ďalší výsuvný šuflík na drobnejšie veci. Ďalšie poličky na ďalšie veci. A v neposlednom rade luxusné umývadlo s veľkým zrkadlom. Ako doma. Pokiaľ by ste chceli niekde prejsť priamo do garáže, alebo si len niečo zobrať, alebo tam dať, sú tu dvierka, môžete si v podstate tam pomôcť, alebo keď máte psíka, rovno tu mu môžete dať jeho budku a môže s vami žiť v jednom priestore. Celé to viete zavrieť pevnými dverami a máte tam absolútne súkromie. Toto je perfektný Benimar, má dĺžku 7 metrov, dá sa objednať s manuálnou prevodovkou, s automatickou prevodovkou, silnejší motor, slabší motor, zimný paket, možností je veľa, takže tešíme sa na vás. Dovidenia.